prečo nás volajú národom kvíličov otec, myslím si, že je to preto, pretože nás žernie strach. Náš Mojmír a naša Veľká Morava je, je pokus pozrieť sa na túto tému z pozície sna. Každý autor, každý umelec, odkedy sa táto téma spracúva, si zvolil len svoju verziu vzťahu minulosti a jeho konkrétnej prítomnosti. To isté sme urobili aj my, možno s tým rozdielom, že nás nezaujímalo až tak veľmi, čo Našinec o Veľkej Morave vie, alebo čo sa Našinec o Veľkej Morave učil v škole, ale nás zaujímalo ako keby to, čo sa Našincovi o Veľkej Morave sníva. Že je to sen, ktorý sa sníva vlastne každému príslušníkovi každého európskeho národa a zjavuje sa skoro v každej európskej národnej literatúre, dramatickej literatúre. Kráľ, šašo, slepec, ríša, stratiť ríšu, rozdeliť ríšu, vonkajší nepriateľ, vnútorný rozpad, vonkajšie okolnosti. Čiže to sú veci, ktoré v histórii sa veľmi ťažko dokazujú, že vôbec existovali a že mali práve tú podobu, o ktorej hovoríme, alebo o ktorej hovoria iní. Ale čo sa komu na túto tému sníva, je vlastne jeho interná záležitosť a toho sa už netýka ten copyright histórie, je to každého individuálna vec. Zdravo, buď Konštantíne! I ty mu zdrav, bratre Metóde. Najvače, včil, za to príjmite dejky, že ste tak cestu dlhú neváhli merať až sem. Slovánsku názrečku čívať a tieto veci zadarmo vykonávať. Keby som tak mohol zgeneralizovať ako vôbec spoluprácu nie len na Mojmirovi druhom, ale aj na iných inscenáciách, v tom sme sa našli, alebo mám rád Rastov spôsob práce. Keby som to, nechcem tu vymýšľať nejaké obrazy z voleja, no tresnem, jak keby ma vysadil v brutálne drahom hokejistickom oblečení, aj s hokejkou, aj s príľbou, aj s tými chráničmi na futbalovom štadióne. A ja tak pomalinky zistím, že toto je úplne, to sa proste bije. A tým, že sa to bije, vzniká tenzia, ktorá má šancu stať sa artefaktom, ktorá má šancu stať sa predstavením, o ktorom budú ľudia rozmýšľať, pretože budú v halúzi z toho, že či tam bol hokejista na futbalovom štadióne, alebo ja som netrafil. Hej, ak si ešte ochotná stráviť so mnou trochu času, zaveď ma Devinskému útesu. Hoci ho už nikdy neuvidím, chcel by som umrieť k nemu čo najbližšie. Robo, keď sa pripravuje na rolu, alebo keď sa jej pokúša rozumieť, tak si zoberie ešte 2-3 knihy, ktoré sa možno tej role na prvý pohľad netýkajú, ale napriek tomu si ich do rúk zoberie. Čiže áno, spája nás istý druh. Možno pýchy, možno takej zvláštnej zlomyselnosti, ktorá je tak trošku divadelná, trošku osobná. No a Rasťo ako tvorca ma vyrušuje. Tak ako každý, kto sem chodí, no zrovna sem došiel, no vyrušuje ma. Vyrušuje ma a to je to, čo potrebujem v živote. Tento interruptus životný je pre mňa generátorom. Aj akože divadelným, aj životným. .com Mŕtvý, žiješ, počuješ, dýcháš, ozví sa. Choď preč, nechaj ma umrieť.